prezentáciu, tak mi v hlave naskakovali rozličné myšlienky, rozličné nápady, ktoré jednak boli inšpirované tým, čo hovoria múdre knižky. Že prezentátor alebo prezentujúci by nemal byť obrátený k publiku chrbtom, že by nemal nosiť ruku vo vačku, že by si nemal mrmlať po podnos, že by nemal používať nejakú slovnú vatu. Čiže všetko veci, ktoré sú prirodzene takou základným šlabikárom, základnou malou násobilkou, ktorú by ten prezentujúci mal ovládať. Ale potom, keď som začal skúmať rozličné prezentácie ľudí, ktorí sú naozaj výnimoční v tom, čo robia, výnimoční v prezentáciách, ako je napríklad Steve Jobs, CEO Apple, neviem, či ste niekedy mali možnosť vidieť, akým spôsobom on prezentuje. To je skutočne umenie, ukážka toho, ako má dobrá prezentácia vyzerať. Medzi ďalších mojich obľúbených prezentátorov alebo rétorov, rečníkov patrí Gary Reynolds, ktorý napísal veľmi zaujímavú publikáciu Zen Presentation, ktorá práve poukazuje alebo otvára tú tému prezentáciu možno z trošku takého iného hľadiska, než je to hľadisko takéto klasické, štandardné, kedy sa prihlásite na nejaký kurz prezentačných zručností a učíte sa, ako pracovať s flipchartom, ako pracovať s fixkami a tak ďalej a tak ďalej. Ale keď pozorujete týchto ľudí, tak prídete na niečo, čo majú spoločné. Ťažko je to niekedy na začiatku definovať, neviete to presne vytiahnuť z toho, čo vidíte, ale zrazu máte pocit, ako keď sa pozeráte na jazzového hudobníka. Boli ste už niekedy na nejakom jazzovom koncerte? A čím sa taký koncert vyznačuje? Čo je pre ňo také zaujímavé? Čo je fascinujúce na ňom? Súzvučí. Jednak to súzvučí, áno. Čo ešte? Zdanlivý chaos. Je to zdanlivý chaos, áno. Vždy to znie inak. Vždy to znie inak. Je tam aktuálnosť. Je tam aktuálnosť. Je to v čase. Je to v tom čase, tá skladba bola niekde zložená, ale je zahraná tu a teraz pre týchto ľudí, v tejto atmosfére, je to aktuálne. Improvizácia. Improvizácia, veľmi dobré. Možno ten výrazný prežitok toho interpreta, ktorý že je v tom ponorený nejak. Áno. To všetko sú aspekty, ktoré by sme mohli povedať, že sú typické aj pre dobrú prezentáciu. Ale čo chcem z toho najviac vytiahnuť je, že keď sa na toho človeka pozeráte, či už je to teda ten jazzový hudobník, ale aj normálny hudobník, tak máte pocit prirodzenosti. Že to proste plynie. Nejakým spôsobom sa to odohráva, deje sa to. Vy nevidíte za tým to, čo vidí ten hudobník, že za tou etudou, ktorú on zahrá s ľahkosťou, s gráciou, sú stovky a tisícky hodín tréningu. Ale čo je naozaj to, čo z toho vyžaruje, čo z toho ide dopredu, je práve tá prirodzenosť. Čiže na jednej strane môžeme povedať, že dobrá prezentácia môže byť budovaná alebo postavená na nejakých technických predpokladoch, technických zložkách. To znamená ako dataprojektor, počítač, PowerPointová prezentácia, flipcharty, fixky a tak ďalej a tak ďalej. Alebo môže byť postavená na protipóle toho hard, a to je to soft, to mäkké, tá ľudská stránka, mohli by sme povedať. A to je práve prirodzenosť. Prirodzenosť ako jeden zo základných kľúčových faktorov preto, aby ten prezentátor, ten rečník, ten lektor vlastne dosiahli to, čo potrebuje. Prirodzenosť je vlastne cesta k tomu, prostriedok k tomu, aby tak povediac tí ľudia išli za vami, aby vás nasledovali. Nemusia vám vyložene visieť na ústach a čakať na slová, ktoré vypustíte, ale niekedy je to dobré. Potrebujete taký výrazný komitment, potrebujete byť s nimi v kontakte. A ľudia majú prirodzene, inklinujú k tomu, čo je rídze, čo je skutočné, čo je prirodzené. A práve tým sa vlastne vytvára akoby dôvera medzi tým prezentujúcim a tým publikom.
Čo to vlastne je tá prirodzenosť v tej prezentácii? Na čom je postavená? Prirodzenosť prezentácií nie je vlastne v ničom inom odlišná od toho, čo by sme mohli nazvať takou obyčajnou ľudskosťou, prirodzenosťou v bežnom živote. Čo to pre vás znamená? Prirodzenosť v bežnom kontexte. Čo to je? Čo sa vám vybaví? Aká asociácia? Aká myšlienka? Autenticita. Môžeme si to skúsiť napísať. Dobre, autenticita. Napíšem autentickosť. Podskupinové úprimnosť. Autentickosť.